Dneska je senecké veto. Každý deň som bol ako tepel, každý deň budem ako tepel. Vyhodíš tvičko ako malý tepel. Každý deň sa ma niekto pýta, že som učí. Idem naspäť do roboty, idem naspäť ako do roboty ako tepel. Idem normálne do roboty, tam je väčšia nuta. Potom idem ku Sabine, tam je najlepšia nuta. Potom idem do postiele, tam je väčšia nuta. Idem potom na sajko, tam je väčšia nuta. Idem na svrchu, hore, na môj dom, tam je väčšia nuta. Vyskočím z streky na auto. Potom môj táto mi bude žalovať, že ja to mám všetko sa platiť. Idem naspäť do roboty, tam niekto mi dá nejaký Tauček, bude ma na vode viny. Potom idem naspäť do roboty, potom mi dajú veľké hovno. Idem naspäť do videa a naspäť, tam mi dajú veľké obrovské a hovno. Čaute. Dneska repujeme sa tomu. A každý deň títo ľudia, môj kamarát volá sa Fedos George Eagle, asi mi sa by byť tváril a každý deň, že keď ste videli včera večer to video, čo som natáčal, skúpajú vám aj na malkavte. Každý deň som bol debil, vyhodíš tvička ako malý debil. Idem normálne autom, počkajte, idem normálne s autom, to sa nedá, vyhodím auto na sem. Potom idem naspäť do roboty, tam je najlepšia nuta na celom meste, idem naspäť domov, potom tam je obrovská nuta. Idem ku Sabine, tam je väčšia nuta. Idem ku Nene, tam je väčšia nuta. Idem môjmu kamarátovi Sepimu, tam je väčšia nuta. Idem normálne ku Sepalovi, idem ku Sepalovi domov, tam není nuta. Normálne tam budem celý deň aj spať. Normálne Sepal si, ja si musím zobrať bambončiny, ty kokso, ako malý debil. Idem normálne ukladať bambončiny každý deň. Ale to fakt vyzerá ako bambončiny, lebo tu nemá takúto strechu. Každý deň som debil, vyhodíš tvičko ako malý debil. Vyhodíš tvičko ako malý debil. Zase si ho nechytil. Ja osem na to idem, dovidenia, do počutia. Potom môj kľúč sa mi stratí. Nemôžem ísť do auta, lebo tam som si sa potom veťazky. Potom idem naspäť do taktovky. Idem potom do vidí a na svet. Na môžtovať není mi jesúce. Každý bol debil. Každý bol debil. Môj kamarát neboj debil, lebo každý deň bol aj debil. Idem normálne dovidenia naspäť. Idem potom dovidenia naspäť. Každý deň bol niekto debil. Každý bol niekto debil. Normálne rebujem ako debil. Každý deň idem do roboty ako debil. Idem ono svoje pústať. Keď je Silvester. Normálne
Ja som sa bál, lebo tam bola taká silná raketa. Potom som išiel do domu sa pozerať cez okno, lebo to búchalo strašne. Čaute. Ahoj.